Dva kámoši v hospode říká, Štefan, prosím ťa, ja by som veľmi súrne potreboval požičať 100 korunáčku, nemôžeš? A on, vieš čo? Keď ti požičam, budem nasraný, hej? Keď ti nepožičam, budeš nasraný ty. Spravíme kompromis, chod do piče. Bača, jediný svedek znásilnení u soudu, korunní svedek. Bača, povedzte tu u súdu, čo ste videli. Dobre. Idem tak po lese, napravo jahôdka, naľavo čučorietka. Pozriem do kroviška a tam vám je bačka. Bača, to sa zapisuje, či by ste spisovne nepovedal. Dobre. Idem tak po lese, napravo jahôdka, naľavo čučorietka. Pozriem do kroviška, tam taká jebačka. Bača, tu, povedzte súlož, hej? Dobre. Idem tak po lese, napravo jahôdka, naľavo čučorietka. Pozriem do kroviska, tam súlož. Idem bližšie a tam taká jebačka prišla.